Pozývame všetkých starolubovňanov a ich hostí túto nedeľu, 28. októbra, na Darí Zeme. Začíname o 10. Svetovom show v športovej hale, pri ktorej poďakujeme za tohto ročnú úrodu. Program bude potom pokračovať vystúpením folklórnych súborov a skupín z regiónu Stará Ľubovňa. Keďže týmto podujatím si pripomíname aj z té výročie vzniku Československej republiky, tak v programe vystúpi aj folklórny súbor Malá Jasenka zo Vsetína. Cetín je partnerské mesto Starej Ľubovne z Českej republiky. No a hosťom programu bude aj Nebeská muzika z Terchovej. Týmto podujatím si pripomíname aj 50. výročie znovu založenia okresu Stará Ľubovňa. Všetci ste srdečne pozvaní a tešíme sa na stretnutie s vami.